Pekný deň prajem, rád by som vám predstavil novinku v našej ponuke. Ide o trojizbový byt v novostavbe Tami v Dubravke. Byt má rozlohu 62 m2 plus loďia a pivničná kôpka. Pozostáva zo vstupnej chodby, obývacej časti s kuchyňou, z ktorej sa vchádza na zasklý balkón, kúpeľne z WC a dve priestranné izby. K bytu prislúcha aj parkovacie miesto v garáži. Veľkou výhodou tejto nehnuteľnosti je súkromné ihrisko a oddychová zóna.